Vítajte opäť. Dnes si ukážeme, ako môžete linkovať texty, obrázky, objekty na ostatné stránky alebo na vaše podstránky. Zvolíme jednoduchý príklad s Googlom. Zvolíme si napríklad text Chcem sa dostať na Google. Rozšírime si text a editujeme vlastne toto slovíčko Google a klikneme na link alebo pravým na link. Tuto sa nám zobrazí okno, ktoré už poznáte vlastne z návodu o menu a navigáciách. Takže zvolíme, kam sa chceme dostať, google.sk a zvolíme, aby sa nám otvorilo v novom okne 24x768 a zobrazíme ho v prehliadači. Tým, že klikneme, teda toto je ako naša stránka, tým, že klikneme na Google, tak sa dostaneme na Google. Ďalší príklad, čo môžeme linkovať, sú obrázky. Takže nalinkujeme napríklad obrázok Google, aby sa dostal na stránky Google. Alternate text vypíšeme, zvolíme nastavenia obrázku a v záložke link opäť zvolíme jeden z linkov, kam sa chceme dostať. Toto je pomôcka už vlastne vytvorených stránok, ktoré máte, keď nechcete stále vypisovať, tak si môžete z toho menu vlastne vybrať link, ktorý chcete zvoliť. Tentokrát nechceme dostať do nového okna, uložíme, zobrazíme vlastne stránku a keď prejdeme kurzorom myši nad obrázok, zobrazí sa nám takáto ručička, klikneme na obrázok a sme na stránkach Google. Tretia možnosť, čo sa dá linkovať, sú objekty. Objekty ukážeme si aj ako nastaviť objekty a ako vyzerajú objekty. Tu si môžete vlastne zvoliť objekt, ktorý vlastne vyhovuje vašim potrebám. Môže to byť príklad X. Opacity znamená viditeľnosť toho obrázku, čiže môžeme dať 50% na priehľadnosť, 10% na 50%, anti-alias je lepšia kvalita pre vyhľadávače. Možno vidíte, ako sa vlastne mení zaostrenie toho obrázku. Zvolíme alternate text, toto je X. Výplň efektov môžeme zvoliť gradient, solid, image, transparent, je to bez výplne a tak ďalej. Takže multicolor gradient zvolíme vlastne z príkladov, napríklad toto. Ohraničenie, tiene a tak ďalej. Môžeme zvoliť text do toho X, dáme tam X a link, ktorý nás presmeruje opäť na Google. Vidíte, máme tu vlastne svoje X vytvorené, je to objekt, a môžeme ho vlastne premiestniť kdekoľvek na stránku, môžeme do objektov vlastne vkladať texty a tým, že prejdeme na to X, tak sa dostaneme na stránky opäť Google, ktoré sme si nastavili. Toto by bolo linkovanie a uvidíme sa vlastne na budúce. Prajem pekný zvyšok dňa, majte sa.